Skúša na vás super holandskú obranu. Nenechajte sa zastrašiť a vyskúšajte prípadne takúto veľmi jednoduchú fintičku. Čauky mňauky, zdraví vás Mišík a dneska mám pre vás nachystanú jednu veľmi, veľmi rýchlu takú pastičku práve v holandskej obrane, ktorá je pomerne často obľúbená, ale ešte predtým, než sa na ňu pozrieme, nezabudnite dať like tomuto videu, odber tomuto kanálu a kľudne mi napíšte do komentára, aké je napríklad vaše obľúbené otvorenie. Holandska vzniká po prvých ťahoch D4 i F5. No a teraz vlastne vy môžete, tu má ten bielý strašne veľa možností ako keby na výber, ale taký nazvime to jedovatý ťah je strelec na G5, lebo v tejto chvíli vlastne blokujete postup Ečkového pešiaka, lebo by bola obmedzená dáma a zároveň v podstate trošku aj tak akože dávate dopomínková jazdca, ktorý by chcel skočiť na F6 a môžete ho teoreticky vymeniť. No a tu v podstate ten čierny si povie, ojojoj, no tak toho strelca tu nechcem a chcem ho hneď odtiaľto vyhnať, takže zahrá H6 a napadne vás. No a teraz akože taký štandardný ústup by možno bol povedzme strelcom na D2, aby sa nám nestalo, čo sa nám stane v partii, ale nám sa to stane úmyselne. A to, o čom hovorím, je ustúpiť strelcom jednoducho na H4. No a teraz ten čierny na to bude pozerať, že preboha živého, čo sa to deje. Veď ja toho strelca vlastne teraz znova napadnem, on musí ustúpiť. A napadnem ho znova a ten strelec zrazu je chytený. Takúto pascu asi ste videli už veľakrát na dámskom, na kráľovskom krídle. No a teraz akože čierny sa teší, lebo chytil strelca, bielý akože môže mať hlavu v smutku. A čierny vlastne je taký spokojný, zahral tú holandskú, hneď chytil figuru. Ale pozor, vy teraz zahráte také veľmi nenápadné, že pešiakom na E3. OK, no však napokon akože čo máte robiť. Ale bacha na to, ak vám teraz vyhodí toho strelca, tak vlastne vy tu máte nachystanú pascu, alebo teda pascu. Dáma na H5, jednoducho šachmat. Koniec partie. No, tento mat je dosť možné, že ten čierny si všimne a začne si teraz zlámať hlavu, lebo v podstate ono je to dosť nepríjemné, nakoľko vy vlastne môžete zobrať zrazu toho pešiaka na F4 i on, keď vás vyhodí, vezmete ho so strelcom a zrazu ten čierny je úplne, ale úplne rozbitý. OK, no tak on si povie, že zahrám H5, aby som vlastne zabránil tej dáme tam ísť, pretože teraz vlastne na H5 by som ju vyhodil vežou a zároveň teda ten čierny je spokojný, lebo stále ohrozuje toho strelca na G3. Dobre, nenechajte sa akože rozvyklať a zahráte pokojné strelec na G3 a teraz strelec na D3 hrozí jednoducho strelec na G6 a opäť mat. No a tu ten čierny teda väčšinou už začína panikáriť. A najjednoduchší spôsob, ako ho napadne, pokryť pole G6, je jednoducho dať ten vežu. To znamená, ak tam pôjde strelec na G6 a bude chcieť dať ten spomínaný mat, tak ho vyhodí veža. No a na tento moment ste presne čakali, pretože teraz príde jednoduché dáma krát H5, priatelia, šach. Obetujete celú dámu. V tejto chvíli tomu čiernemu nezostáva nič iné, iba tú dámu vyhodiť. A strelec na G6 je mat. Veľmi jednoduché, veľmi efektné a verím, že vlastne týmto spôsobom môžete získať veľmi veľa bodov práve v tej holandskej, ale hlavne teda dokážete to super a vyhodiť hneď na začiatku z konceptu. Ja to dám ešte na úplne na úvod, vlastne prvým ťahom strelec na G5 a ak vás teda napadne, tak ustúpite na H4 a vlastne snažíte sa ho dostať do tejto ako keby situácie, kde ešte v tejto chvíli si myslí, že vlastne vyhráva, ale práve s týmto ťahom ho zaženiete a budete mu hroziť vlastne matom. Ak si ho nevšimne, dostane hneď mat. Ak si to všimne a ak vlastne, ja neviem, tomu bude sa snažiť nejak zabrániť, tak jednoducho povymieňate tých pešiakov, máte o pešiaka viacej a veľmi, veľmi krásnu hru. Želám vám, aby ste vyhrali v holandskej čo najviac partii. Nezabudnite dať odber YouTube-ovému kanálu, like videu a pokiaľ sa vám páčia tieto videá, môžete mi kľudne nechať aj v komentári, že aké sú vaše obľúbené otvorenia. Čauky mňauky, zdraví vás Mišík.